Byť spisovateľom na Slovensku nie je vôbec jednoduché. Okrem fantázie a daru písania treba mať aj druhú prácu, ktorá tvorcu naozaj živí. Hoci sa nájdu aj také ojedinelé prípady, je to skôr sci-fi ako realita. Záleží na vás, ktorý žáner preferujete. Je jedno, čo radi čítate. Dôležité je zobrať knihu do ruky a venovať sa čítaniu 15 až 20 minút denne. Je to zdravé pre náš mozog, rozvíjame si slovnú zásobu a aj fantáziu. Zaujať dnešné deti tak, aby chceli čítať, môže byť fuška. Na besede so spisovateľom v miestnej knižnici to však nudne vôbec nevyzeralo. Tak nás zaujímalo, čo deti na knihách baví. Usilujem sa oslovovať obyčajné dieťa, ktoré nutne nemusí byť ani veľký športovec, ani veľký knihomol. A ten môj cieľ, ktorý som si vytýčil ako autor, sa dotýka možnosti poskytnúť deťom zábavu. Deti by mali vedieť, aj na dnešnej besede som to akcentoval, že knihy a literatúra nie sú nuda. Že knihy a literatúra sú príbehy, ktoré, ak sa dobre napíšu, majú v sebe čaro nás priťahovať. Mojou ambíciou je písať príbehy, ktoré by dokázali deti chytiť za srdce. To znamená, nie je nejaká didaktika a poučanie. To by mohlo byť tak latentne prítomné práve v tom príbehu. Mojou ambíciou je písať dobré príbehy, aby si deti medzi sebou hovorili: počúvaj, čítal som od nejakého brata, nejakého Rímana, to ti je celkom dobré, skúsi to prečítať. No a to je pre mňa väčšie vyznamenanie ako dobrý honorár. Ten bol práve na besede veľmi zaujímavou témou. Deti chceli vedieť, koľko spisovateľ zarába. Vydanie jednej knihy stojí totiž 5 až 6 tisíc eur. To zaplatí väčšinou vydavateľstvo, ktoré ale ráta s úspešným predajom. Spisovateľ na malom Slovensku musí byť zamestnaný. To znamená, že z honorárov a z práce spisovateľa sa vyžiť nedá. Písať však považuje za svoje poslanie. Svedčí o tom aj 20 úspešných kníh pre deti, ktoré napísal. To, čo chce u detí vzbudiť, vie úplne presne. Nie len ich pobaviť, ale im odkryť nejaké životné pravdy, odkryť im nejaké životné horizonty, pripraviť ich na nejaké životné situácie, opísať im niečo, s čím sa stretávajú a nerozumejú tomu, vedieť im aj trošku pomôcť v tej zložitej životnej ceste, po ktorej kráčajú, lebo dnes som už povedal tú myšlienku, sú to deti, ktoré už nečítajú rozprávky, čiže vlastne už ako keby deťmi ani neboli, ale už nie sú dospelí. A vynára sa im v hlave celý rad otázok a hľadajú odpovede. A ja v tých knižkách tie odpovede mám. A ak ich tam deti nájdu, je to paráda. Deti práca spisovateľa zaujala a vedeli by si takéto povolanie predstaviť. Písala by som rôzne príbehy, čo by deti zajímalo. Napríklad rôzne rozprávkové alebo o zvieratách, rôzne bajky. Ja by som chcela ísť do Japonska, lebo tam tiež píšu také knihy a ja by som sa tomu chcela venovať. Čo ťa zaujíma na práci spisovateľa? No, peniaze a to, že by som vymýšľal pre druhé deti a dospelých knižky. A o čom by si písal, čo by bola tvoja téma? Nejaké rozprávky o superhrdinoch alebo tak. O nejakých hrách alebo o nejakých táboroch. Čo by si chcel byť, keby si bol veľký? Pilot. V knihách Romana Brata sú niektoré príbehy zasadené aj do histórie. Nie je to zámer, ale určite to dáva čitateľovi rozmer navyše. Je tu nejaká kontinuita a tá kontinuita má predsa svoje zákonitosti. A bol by som rád, a niekedy sa o to v tých príbehoch pokúšam, keby si deti uvedomovali, že tá Hlaholika a Konštantína Metód
že v tom 9. storočí nám poskytli niečo, čo funguje ako odrazový mostík, na ktorom sme sa odrazili do dnešných čias. Že sú to spojité nádoby. A že tá naša minulosť je pre nás ako pre národnú kultúru veľmi dôležitá. Pretože človek bez kultúry a bez nejakého zakorenenia sa len tak potáca svetom. A človek, ktorý sa len tak potáca svetom ako svetoobčan, samozrejme úplne pokojne môže žiť, môže mať kvalitný život, ale je o jeden dôležitý ľudský prvok ochudobnený. A ja by som bol rád, keby tie naše deti ten prvok v sebe nosili celý život a aby neboli ochudobnené.